Takže čaute ľudia, z tomu ďalšie dneska zahráme Minecraft TNT mod pár druhý. Dobre, v minulom mode sme skúšali TNTčka. Áno, skúšali sme TNTčka, ale teraz to bude nezvyčajné video, lebo TNTčka nebudeme skúšať na túto rovnej ploche, ale budeme to skúšať v domoch. A chcem vás neskutočne poďakovať, vy ste dali na tom videu, že 13 lajkov, to je niečo neuveriteľné. A tie pozretia, veľmi som z toho rád, som z toho úplne šťastný a preto som sa rozhodol robiť ďalší part. A možno rovno na tým začneme špekulovať nejaký. Prvé TNT, Car bomba. Môžeme sa vrhnúť, tam je link, lebo jasné. Toto ma to vie tak otravovať. Ale kde je východ? Tu dáme krásne Car bombu do frasa. Čo robí s tým? Oj. Aha. Dobre. Tak tých 10 domečkov to sú vriti. Môj bože, to bolo riadne veľké. Tak ja si rovno rýchlo zoberiem toto. Hop. A rýchlo to zapalíme. Som nevedel, že to tak... Dobre. Takže Car bomba to bola. Môžeme sa rovno vrhnúť na ďalšiu. Ruská roleta. Sa volá TNTčko. Čo to robí s houseom? Ruská roleta, čo to znamená? Nič. To je pekný shot. Dobre, Illuminati. A začína sa mi to pekne lagovať, neviem prečo. To nebude nejaké, neviem, dobre, môžeme ísť na to. Illuminati. Čo to robí? A domeček je fuč. Takže zatiaľ vyzerá, že ruská roleta neprekvapila. Môžeme ísť na ďalší domeček. Paráda a solárna erupcia. Takže zoberieme tu, dáme do stredu, zapalíme, zdráme a dáme takto tu. Solárna erupcia. Čo to spraví? Oj. Fuj, to je tak nepríjemný zvuk. To je solárna erupcia. No, takže domeček je zase fuč. To nemyslíš vážne, že ja poviem zapím? A on to bude furt spamovať. Dobre, tak teraz mám tak 5%, že 5 FPS. Už by mohlo aj stačiť, nie? Stačí! Ty kokos, tak to mám tak 2 FPS-ka. A tu máme aj dedinu, to poďme radšej ďalej. Solárna erupcia bola dobre. Máme tu, že Jumping TNT. Zase bude noc. Sa to vykašľam. Hopa, tup. Zapalíme. Som v domečku. Dobre, teraz budeme potrebovať toto. Jumping TNT. Skakajúce TNTčko. Tu zapalíme. WTF. WTF. Lol. Dobre, ideme si postaviť ďalší domeček. Dúfam, že nepôjde za nami to skákajúce TNTčko. Jasne, že pôjde za nami. Bo to... Tam si môžeš skákať, tuto nemusíš. Dobre, zapalíme a zatiaľ si nachystáme Flying TNT.
Jasné. A rovno môžeme domečku. Lietajúce TNTčko. Utekáme. O môj bože. Ty kokos. Takto je mega. Že lietajúce TNTčko. Tak toto bolo najsilnejšie. Zase som do bečku, krásne pôjdem tu, dám si do stredu, tuto zapalím a kaňonové toto TNTčko, čo to spraví. Buchlo to a nič. Domeček je ako nový. Príde ako bereta. Dobre, dáme si Flamestorm či Flames proste ohnivá búrka. Ty vole, angličtina moja. Pekne. Nádhera. Takže ideme na ďalšie. Takže dáme si niektoré TNTčka nedávajú vôbec zmysel. Ale to je jedno. Dáme si receiver. TNT. Hop, sup, hop, hep. A jasné, ja sa netrafím do dverí. Urob pum. Pum. Ale ten domeček odpaliť, nie toto. Dobre. Je tu ďalšie a je tu Cluster Bomb. Cluster Bomb. To bude trocha niečo iné, to bude bomba. To bude zase car bomba. Ešte raz si dáme toto, lebo troška sa to nevydarilo. A vidíte? To je... Pekne to musí dopadnúť, to TNTčko. Tretí pokus dávam tomu. Bum. Tretí pokus som tomu dával, zničiť ten domeček náš. Krásny. Bum, zapalíme. Takže vyberiem si zatiaľ ďalšie, tuto tu strihnem, zatiaľ vyberiem si ďalšie. Dobre, mám vybraté, môžeme rovno na ten začať a prvé je tu, že Flavory Hall. Čo to bude, až to bude. Paráda. Toto urobilo, že Flavory Hall. Paráda. Teraz si môžeme postaviť, že domeček, zapaliť, dáme ďalej a urobí veľké boom. Boom. Wow. Dobre, môžeme si potom sem Pliuros, či Hobos. Máme vyššie minus, to je čistá minus. Oho, lol, nemám slov. Je možné? Ma napadlo, že či je možné teraz, bum, zapalíme. Bum. Tak, máme tu hladné TNTčko, ideme na to, zapalíme. WTF? Počkaj, čo? Dobre, môžem si zase vybrať, tu sa zase strihnem. No, tak rozhodol som sa, že dáme si teraz, že dynamity, lebo už tu nie je sa také viacej, ale ak chcete, tak napíšte do komentáru, ja vám to tu môžem ukázať celé, že čo by sa tak hodilo
napíšte do komentárov. Alebo napíšte do komentárov, aké TNTčko by som mohol vyskúšať. Poďme na dynamity. No, takže prvý dynamit, dáme si to rovno naukladáme. Tak, a ideme si to rovno vyskúšať na domečkoch. Takže, prvé TNT. Dynamit. Taká malá džúrka. 5 dynamitov. Dobre, 20. 100. A to čo tam je? Čo robí 500 s týmto veľkým... To čo je tu? Ukáž? 500. Ukáž. Môj bože. Dobre, takže... môžeme ísť na ďalšie. Tu je Fire TNT. Môžeme si dať... To je asi ohnivé. Nuclear... Toto TNT. Freeze. To je tak... Toto si môžeme dať. To je tiež sú takéto, treba si povyberať, lebo to sú tiež také divné. Lucky TNT si dáme, NTNT si dáme, Dynamity si dáme, Ultra Light si vybereme, plus random TNT, random ten, furt zabudám, Dynamit. A dáme si Snow, no. Dobre, môžeme začať. Snow TNT. A čakajte, Dobre. Teraz potrebujeme ešte domeček, lebo, som povedal, domeček potrebujeme. Dáme si do inventára toto a house, dáme wood a hotovo. Zatiaľ tieto dám takto tu. Takto zatiaľ si ešte naukladám, ktoré sa mi zmestia a dáme si niekde tu asi. Hop. Dobre. Zatiaľ sa vám postaviť domeček. Ak chcete ďalší part tohto TNT modu, ak dáte znova dáme, ak dáte 5 lajkov, tak bude ďalší diel. A ak dáte 10 lajkov, tak urobím, že dám všetky TNTčka do jednej veľkej kocky a odpalíme to. Za 10 lajkov to dám, že celá kocka a za 5 lajkov ďalší part, takže klikajte lajky. Urobím, ak dáte 5 lajkov, urobím ďalší part, dáte 10 lajkov, urobím to. Takže snažte sa ľudia a budem z toho rád. Dobre, prvý dynamit, šlipere, neviem čo. Good. Rovno môžeme zničiť Terry. Ten domeček. Tak. To asi taký domček. No jasne. No ja som si odpálil aj pred domčom. Dobre, Lucky TNT. To je asi vo TNT. Dobre, nie TNTčko, čo mi šiši? Dáme End Dynamit. No, tak ja som si myslel, že nám to dá, že N, akože úplne, že nás to vyhodí zo serveru. No. Ultra Light. Hopity hup. Hopity hup. Sranda, že sa môže s tým aj pompovať. Dobre. Ďalší domeček. A máme tu, že... Purspe Dynamit. Hop a hop. To je taká procedúra. Sa ukludni, hej. Zapálime ďalšie. Hop a hop. Časné, keď to hodím do neho. Dobre. Random TNT sme mali mať. Random. A toto je posledné TNTčko, Snow. Hop. Závažnej. Dobre ľudia, ak sa vám toto video páčilo, nezabudnite dať like. U ďalších videách. Čus.